Vážená pani Rakete, ja som si vypočul vašu reč o dovážaní ilegálnych imigrantov do Európy, ale mi z toho vychádza, že naozaj medzi vami a prevádzačmi prakticky nie je žiadny rozdiel, pretože aj vy dovážate do Európy ľudí ilegálne, dovážate dokonca vrahov, kriminálnikov, a to napriek vôli jednotlivých členských štátov. Jediný rozdiel medzi vami a prevádzačmi je, že vy ste platená mimovládnymi organizáciami. Pani Rakete, nepoučujte nás, prosím vás, o nejakom historickom koloniálnom dlhu Európy voči Afrike, pretože moje Slovensko, moja stredná Európa nemá s tým vôbec nič spoločné. Ak chcete, choďte pomáhať do Afriky. A to je vlastne moja otázka. Prečo nejdete pomáhať ľuďom do Afriky? Prosím vás, nechajte Európu na pokoji bez vašich ilegálnych akcií, bez ilegálnych imigrantov. My tu chceme vládu práva, právny štát. Ja sa stotožňujem so slovami pána Salviniho, že vy by ste mali sedieť vo väzení, že ste zločinka a nie sedieť tu v Európskom parlamente.